ste. Praskla mi remenica na mojej milej tokárke, takže si ja teraz trošku zaspomínam na moje tokárske začiatky, na tomto malom sústruhu, na ktorom som začínal. Im príde nová remenica. No a hlavný dôvod, prečo som si tu bol tento parádny kus jaseňa, čo je ako hodne náročné natočenie a tvrdé drevo a pomerne veľké letokruhy, takže s nekvalitným dlátkom sa ľubí ako vytrhávať z toho a potom treba veľa brúsiť a tak. No a hlavný dôvod, prečo som si tam upol tejto staršej tokárky, tento jaseň, z ktorého by mala prísť pekná miska, pretože dnes nám z ďalekého blízkeho Anglicka dorazili dva také darčeky do našej dielne. Prvý je takýto parádny veľký. Je to, prišlo to zo Sheffield, England. A je to takýto nový struh. Parádny. Je to struh na misi. Názov, ale má krásny výbrus, je to krásna práca, až umelecká ručka z ružového dreva, ktoré dobre akoby tlmíte nárazy od sústruhu, 13 mm v priemere a je to teda na hlbokej misi. Takže si chcem vyskúšať tento struh od firmy Crown zo Sheffieldu z Anglicka, taká novinka u nás. No a ešte k tomu prišla aj takýto menší zas model od tej istej firmy a to je taká zaujímavosť, že to nie je akoby priamo struh, ale je to také ako povedzme, že dlátko, alebo teda je to struh, je to k sústruhu, ale tu na konci to má také ozubené kolečko, ktoré keď sa priloží, tak záleží, tu nás sa nastavuje uhol, pod akým uhlom sa priloží a slúži to na vytváranie nejakých špirál alebo nejakých textúr. Sú k tomu dve kolečka, jedné má také jemnejšie zúbky, toto má také širšie zúbky. Takže taktiež akoby ten test bude ako náročný, pretože si myslím, že to dostane s tým jaseňom hneď zabret dobre obidve tieto dlátka. Takže si vyskúšame takú misku. Jednak ju teda skúsim celú spraviť zvonku aj znútra s týmto jediným struhom, novým parádnym, a potom si tam vyskúšame možno zvonku, možno aj znútra, čo s tým spraví toto ozubené kolečko na texturovanie. Tak ideme na to. Priatelia, podívajte na to. Toto je teda novinka v našej dielni. Pomocou tohoto jedného dláta od Crownu som takto vybral túto misku s tým, že samozrejme ešte to chce trošku dobrúsiť, ale toto som u nás ešte nevidel, že by som misku z jasenia vybral takýmto spôsobom, takto dohladka, že tuto už úplne leskne. Samozrejme ešte musím dostať toto dláto do ruky, ale aj tak vzhľadom na to, že to je jaseň, tak to je nádhera. To úplne, to je akože s dlátami staršími, ktoré mám, sa mi toto nikdy nepodarilo takto dohladka vybrať. Takže parádne dlátko prišlo k nám. Takže to máme. No ja teraz použijem takúto záležitosť, plynovú, takýto horák, a skúsime to drevo trošku opáliť a uvidíme, čo to spraví.
zvonkajšej strany hotovú už na čisto i naolejovanú. Takže teraz si ešte vyberieme vnútro. Ja som si tu pekne pomohol s takouto s forsterovým vrtákom, s takouto dierou hlbokou, skoro až pod dno, priemer 50. Takže teraz zoberiem toto naše nové dlátko a vyberieme nejak celé to vnútro tej misky a tam si takisto ešte nejakú tú špirálku vyskúšame na záver. Misa čarodejová, čarovná. Tak, máme to hotovo. Takto magicky sa nám vyfarbil a vypálil. A takto zošpirálil tento kus jasenia. Takže takto vyzerá táto miska. Takto je hotová. Tak to vyzerá znútra, tu je vidieť taký špirálovitý vzor, taktiež tu na taký jemný je po kraji. A takto to vyzerá zvonka, taktiež je to vypálené a tu je taktiež taká textúra, taká jemná, taký vzorík. Takto to vyzerá zo spodu. Tu je taktiež špirála vnútorná, vonkajšia a s takouto textúrou a s takýmto vypálením. Takže si myslím, že paráda. Takže cieľom dnešnej práce bolo otestovať tieto nové dlátka, ktoré k nám prišli. Toto najväčšie je dláto práve na takto na vyberanie mis. Inak je to veľmi univerzálne dláto s takýmto výbrusom. A s týmto dlátom som spravil prakticky celú túto misku. Na tie špirály sa potom používa toto dlátko, kde je takéto ozubené kolečko na konci, ktoré keď sa priloží, tak sa roztočí. Tu sa dá nastaviť i podľa tejto stupnice uhol, alebo aký si zvolím ručne, záleží, či je to kolečko otočené takto, alebo naopak. Boli k tomu dodané dve kolečka, toto je také jemnejšie, s tým bola robená táto vnútorná textúra, táto vnútorná špirála. No a potom je tu toto, ktoré má menej tých zúbkov, ktoré má väčšie to ozubenie. S tým zase bola spravená takáto špirála, táto vonkajšia, ktorá je taká väčšia.
ešte na vyrovnanie, tu na tej misky som použil toto dláto, to je tiež taktiež od anglickej firmy Crown. Je to výborné dlátko s takýmto koncom, ktorý sa dá vymeniť, že je k tomu buď takýto koniec, alebo je k tomu takýto oblúčik, alebo sú k tomu takéto na drobné vecičky, takéto špice dva, ktoré sa tam pomocou tohoto tu upnú. Takže toto je výborné dlátko na jemné vyhľadenie strán misky a spodku misky. Takže ak by som to mal nejak zhodnotiť, tak tieto dlátka od anglickej firmy Crown, tak ako toto dláto rozhodne 5 hviezdičiek, excelentná práca. Jak som počas videa spomínal, ešte sa mi nepodarilo s tými staršími, takými amatérskymi, jednoduchšími dlátami vyrovnať alebo vybrať povrch jasanového dreva. Je to veľmi tvrdé, vysušené tento kus jasanu, tak, že som skoro vôbec nemusel použiť brusný papier, že je proste úplne to dokonale, ten povrch vyhladí. Samozrejme záleží na tom, je veľa spôsobov, jak to dlátko k tomu priložiť, a to dláto potom uberá úplne ako nahrubo, že vyberá ten materiál, alebo i úplne jemno to dohľadzovanie robí. S týmto jedným dlátom sa dá spraviť celá misa. Keď máte takéto jedno kvalitné dláto, tak samozrejme hodia sa aj tie ďalšie, ale toto je ako úplný základ, preto som sa ním vybavil, preto som do neho investoval. Toto je príjemná hračička, zabavka. V podstate aj keď sa tam dá presne nastaviť ten uhol, že by sa to dalo skopírovať, tak každá tá misa vyzerá inak. Inak čo sa týka toho texturovania alebo robenia takýchto špirál, tak na také veci sa hodí skôr drevo s jemnejšou štruktúrou, napríklad javorové drevo. Tu na je vidieť, že trošku je to nesúmerné, ale občas je to ako také vytrhané tie jednotlivé pásiky, pretože ten jasan má takúto úžasnú kresbu, ale tá štruktúra je taká hrubšia. Taktiež záleží na tom, jak sa to dláto priloží, tie špirály sa takto na plocho alebo takto na dno misky robia lepšie, tu na to spraví len taký jemný vlis zo strany alebo takú štruktúru. Takže tu máme takúto misu, novú krásnu. Samozrejme pri tejto mise som si taktiež vyskúšal opalovanie, takže takto to potom môže vyzerať. Takže takáto misa jaseňová. Inak na porovnanie, tuna je taká lampička spravená krásna, taká volá sa, že fontána svetla, kde sú len takto sa nabíjajú teraz ametisty uložené. Je to to isté drevo. Hej. Je to taktiež jaseň a toto je taktiež jaseň, takže veľmi záleží na tej povrchovej úprave. Tuna je niekoľko vrstiev moridla, samozrejme potom olej, vybrusí olej, vosk, a toto je misa, ktorá je len opálená a navoskovaná, naolejovaná, teda najskôr naolejovaná, alebo teda to je taký olej s voskom, sú tam dve vrstvy toho a je to takto vyleštené a takto to potom môže vyzerať. Tak, ďakujem za pozornosť, priatelia, majte sa krásne, nech sa darí, hriom! Misku máme z vonkajšej strany hotovú už načisto i naolejovanú.
Takže teraz si ešte vyberieme vnútro. Ja som si tu pekne pomohol s takouto s forsterovým vrtákom, s takouto dierou hlbokou, skoro až pod dno, priemer 50. Takže teraz zoberiem toto naše nové dlátko a vyberieme nejak celé to vnútro tej misky a tam si takisto ešte nejakú tú špirálku vyskúšame na záver. Praskla mi remenica na mojej milej tokárke, takže si ja teraz trošku zaspomínam na moje tokárske začiatky, na tomto malom sústruhu, na ktorom som začínal, im príde nová remenica. No a hlavný dôvod, prečo som si tu bol tento parádny kus jaseňa, čo je ako hodne náročné natočenie a tvrdé drevo, pomerne veľké letokruhy, takže s nekvalitným dlátkom sa ľúbi ako vytrhávať z toho a potom treba veľa brúsiť a tak. No a hlavný dôvod, prečo som si tam upol tejto staršej tokárky, tento jaseň, z ktorého by mala prísť pekná miska, pretože dnes nám z ďalekého blízkeho Anglicka dorazili dva také darčeky do našej dielne, prvý je takýto parádny veľký. Je to, prišlo to zo Sheffield, England a je to takýto nový struh, parádny, je to struh na misi, teraz som spomenul to anglický názov, ale má krásny výbrus, je to krásna práca, ktorá je umelecká, ručka z ružového dreva, ktoré dobre akoby tlmíte nárazy od sústruhu. 13 mm v priemere a je to teda na hlboké misi. Takže si chcem vyskúšať tento struh od firmy Crown zo Sheffieldu z Anglicka. Taká novinka u nás. No a ešte k tomu prišla aj takýto menší zas model od tej istej firmy a to je taká zaujímavosť, že to nie je akoby priamo struh, ale je to také ako povedzme, že látko, alebo teda je to struh, je to k sústruhu, ale tu na konci to má také ozubené kolečko, ktoré keď sa priloží, tak záleží, tu nás sa nastavuje uhol, pod akým uhlom sa priloží a slúži to na vytváranie nejakých špirál alebo nejakých textúr. Sú k tomu dve kolečka, jedné má také jemnejšie zúbky, toto má také širšie zúbky, takže taktiež akoby ten test bude ako náročný, pretože si myslím, že to dostane s tým jaseňom hneď zabrať dobre obidve tieto dlátka, takže si vyskúšame tak. Misa čarodejová, čarovná,
Tak, máme to hotovo. Takto magicky sa nám vyfarbil a vypálil. A takto zošpiraloval tento kus jasenia. Takže takto vyzerá táto miska. To je hotová. Ak to vyzerá znútra, tu je vidieť taký špirálovitý vzor, taktiež tu na taký jemný je po kraji. A takto to vyzerá zvonka, taktiež je to vypálené a tu je taktiež taká textúra, taká jemná, taký vzorík. Takto to vyzerá zo spodu. Tu je taktiež špirála vnútorná, vonkajšia a s takouto textúrou a s takýmto vypálením. Takže si myslím, že paráda. Takže cieľom dnešnej práce bolo otestovať tieto nové dlátka, ktoré k nám prišli. Toto najväčšie je dláto práve na takto na vyberanie mys. Inak je to veľmi univerzálne dláto s takýmto výbrusom. S týmto dlátom som spravil prakticky celú túto misku. Na tie špirály sa potom používa toto dlátko, kde je takéto ozubené kolečko na konci, ktoré keď sa priloží, tak sa roztočí. Tu sa dá nastaviť i podľa tejto stupnice uhol, alebo aký si zvolím ručne, záleží, či je to kolečko otočené takto, alebo naopak. Boli k tomu dodané dve kolečka, toto je také jemnejšie, s tým bola robená táto vnútorná textúra, táto vnútorná špirála. No a potom je tu toto, ktoré má menej tých zúbkov, ktoré má väčšie to ozubenie. S tým zase bola spravená takáto špirála, táto vonkajšia, ktorá je taká väčšia. Ešte na vyrovnanie tu na tej misky som použil toto dláto. To je tiež taktiež od anglickej firmy Crown. Je to výborné dlátko s takýmto koncom, ktorý sa dá vymeniť. Že je k tomu buď takýto koniec, alebo je k tomu takýto oblúčik, alebo sú k tomu takéto na drobné vecičky, takéto špice dva, ktoré sa tam pomocou tohoto tu upnú. Takže toto je výborné dlátko na jemné vyhľadenie strán misky a spodku misky. Takže ak by som to mal nejak zhodnotiť, tak tieto dlátka od anglickej firmy Crown, tak ako toto dláto rozhodne 5 hviezdičiek, excelentná práca. Jak som počas videa spomínal, ešte sa mi nepodarilo s tými staršími, takými amatérskymi, jednoduchšími dlátami vyrovnať alebo vybrať povrch jasanového dreva. Je to veľmi tvrdé, vysušené tento kus jasanu, tak, že som skoro vôbec nemusel použiť brusný papier, že je proste úplne to dokonale, ten povrch vyhladí. Samozrejme záleží na tom, je veľa spôsobov, jak to dlátko k tomu priložiť a to dláto potom uberá úplne ako nahrubo, že vyberá ten materiál, alebo i úplne jemno to dohľadzovanie robí. S týmto jedným dlátom sa dá spraviť celá misa. Keď máte takéto jedno kvalitné dláto, tak samozrejme hodia sa aj tie ďalšie, ale toto je ako úplný základ. Preto som sa ním vybavil, preto som do neho investoval. Toto je príjemná hračička, zabavka. V podstate aj keď sa tam dá presne nastaviť ten uhol, že by sa to dalo skopírovať, tak každá tá misa vyzerá inak. Inak čo sa týka toho texturovania alebo robenia takýchto špirál, tak na také veci sa hodí skôr drevo s jemnejšou štruktúrou, napríklad javorové drevo. Tu na je vidieť, že trošku je to nesúmerné, ale občas je to ako také vytrhané.
tie jednotlivé pásiky, pretože ten jasan má takúto úžasnú kresbu, ale tá štruktúra je taká hrubšia. Taktiež záleží na tom, jak sa to dláto priloží, tie špirály sa takto naplocho alebo takto takú misku. Jednak ho teda skúsim celú spraviť zvonku aj znútra s týmto jediným struhom novým parádnym. A potom si tam vyskúšame možno zvonku, možno aj znútra, čo s tým spraví toto ozubené kolečko na texturovanie. Tak ideme na to. Priatelia, podívajte na to. Toto je teda novinka v našej dielni. Pomocou tohoto jedného dlata od Crownu som takto vybral túto misku s tým, že samozrejme ešte to chce trošku dobrúsiť, ale toto som u nás ešte nevidel, že by som misku z jasenia vybral takýmto spôsobom, takto dohľadka, že toto už úplne leskne. Samozrejme ešte musím dostať to dláto do ruky, ale aj tak vzhľadom na to, že to je jaseň, tak to je nádhera. To úplne, to je akože s dlatami staršími, ktoré mám, sa mi toto nikdy nepodarilo takto dohľadka vybrať. Takže parádne dlátko prišlo k nám. Takže to máme. No ja teraz použijem takúto záležitosť, plynovú, takýto horák, a skúsime to drevo trošku opáliť a uvidíme, čo to spraví.